Ve společnosti Nestlé si uvědomujeme rizika, které jsou spojené s civilizačními chorobami, vyvolanými nesprávnými stravovacími návyky a nedostatkem pohybu. Proto věříme, že naším projektem pomůžeme školákům na Slovensku se s těmito riziky lépe vyrovnat. Doufáme, že jim pomůžeme zlepšit jejich stravovací návyky a že je třeba i přivedeme k tomu se trochu víc hýbat. Vyvážený životný štýl, to znamená správne stravovanie a dostatok pohybu sú mimoriadne dôležité pre zdravý vývoj detí. Projekt Viem, čo zjem je súčasťou globálneho projektu Nestlé Healthy Kids, ktorého cieľom je motivovať deti i na Slovensku k zdravému životnému štýlu. Veríme, že tento projekt bude pre ne nielen inšpirujúci, poučný a zaujímavý, ale tiež zábavný a že im prinesie mnoho zážitkov.